OK. Pohoda vlog. Toto je fakt... Tak už sme vo vlaku. Za chvíľu v Trenčíne. Prišli sme, nastúpili, teda vystúpili. Vystúpili, áno, Trenčanský hrad. Je to tady. Sme v Trenčíne. Natoč hrad? Áno, už som natočil. Jasné. Babi. Už sme na byte? Áno, babi papajú vlog. Čo? Aj vlog. A Kuba Dievčatá, Libre. chcete niečo povedať do našeho vlogu? Klárka, Povedz niečo. sestra, Pohoda pohoda, babi zajtra. Prišla nám tu Leila do vlogu. Teda hlavne na byt. Kráľovná is here. Áno. Baby. Tak už sme plná zostava. Do oka. No Ó, bože. bol si dobrý. Ja si to Day 1, pohoda, babi. Day 2 for me. Day 2 for Leila, day 2 for Ľudka, day 1 for everyone else. Dobre deti, pár hodín pred pohodou. Vaša mama. Máme, obedujeme. Áno. Už kliká na hodinkách. A čakáme na čas, kedy dopapáme a odídeme. Čakáme na taxíky 2 Bolty a ideme na pohodu. No, čakáme, sme všetci. Babi, kde sme? Na pohode, Máme, Lístky boli real, babi, lístky Áno. boli real. A ideme do stanu sa zložiť. Momentálne sme po Maruji. Áno. Áno, papeme jablko, lebo Ja som mala pizzovú desičku. je mi zima, ale som taký, že buď ma alkohol zahreje, alebo toto jablko. Takže toto jablko ma My sme zahreje. ho presvedčili, lebo nechceme byť bez neho. Áno. A chillujeme a proste A pôjdeme sme dneska na unavení. Gorillaz. Áno, dneska ideme na Gorillaz. Hello! Hello. Už sme reálne, že triezví. Unavení. Vraveli aj na to pochodiť záber. My už sme Takže teraz toto je, že pík triezvosti. Dúfam, že najbližší záber, čo budeme, že budeme Že alkohol. budeme takto rozjebaní, že... Nechcem byť taká akože iba na alkohol zameraná, ale som. Vlog číslo deň 2, Číslo deň 2, sme unavení. ale sme Ale to príde, ready. keď sa opijeme. We're Tak, so no. ready to party. Asi tak. Nie som zajebaný od špagét. Ukáž? Úplne. Počkaj. Počkaj, toto. Tu máš to. Môžem ti to oblíznuť. Ešte. Nech sa páči. Ďakujem. Babi. Poď sa ďakujem. Ej, okej. A ideme, je tu teplo jak v piči. A tak. She's locked in. Počkaj, toto kebyže mám proste doma a proste každý deň po škole by som si takto iba ťukala, to by úplne Super. život gobička. Život gombička. Kryštolíky. Počkaj, ale ja som asi, na video asi točím. Update, keď už to máme. Toto je update a Áno. sedíme. Vicky, a jak si s tými onými babami, to je úplne pekný záber. Babečka. A čo ty, Áno. Matulko, na to? Že bomba. Bomba. Lejliška. Ahoj, ja chillujem. Dobrý
deň sme boli a bolo to úžasné. A čo ma odtáčaš? Veď iba ukážem, že kde A, sme, tam sme boli, že tam boli sme sme boli, na ukáž. Pohoda 30, tam no. A tam sme boli a bolo to úžasné. Majte sa. Pohoda, posledný deň. No, Tretí. tretí deň, sme unavení. To ready. Vyzeráme veľmi unavene asi, neviem. Jej. Vlog, Babi, vlog, jaký ale nič nevidno, je to strašná tma. Ešte povedzte, aké myšlienky máte. Milujem život. Slaninka opečená na cibulke, či na masky v hlave. Na masti. Tešíme sa o rok. Ďakujeme Pohoda 2026. Ďakujeme, vidíme sa